Vítajte pri Minecrafte, kde si povieme, že čo a s koňom, ako osedlať koňa a čo s ním. Takže vyberieme si nejakú rovinu, napríklad túto, kde sú prasiatka. A takže sme tu, vidíte. A teraz stiskneme Ečko a vyberieme si vajce koňa. Áno, toto je. Takže potom ešte si vyberieme aj sedlo na koňa. A ešte aj chcete, tak môžete koňovi dať, keď ho skrotíte, aj postroj. Napríklad teraz môžem dať zlatý. Takže najprv si vytvoríme koňa z tohto vajca. Ale ten koň musí byť veľký, pretože na malom sa vám to nebude dať ani nastúpiť. No, vyskúšam. Nevidíte? Nedá sa. To by ste sa museli dochovať. Ale ja tu spravím, no tak napríklad sumár. Ale chceme nejakého pekného koňa. No. Tak, dajte si prázdne políčko, vidíte, musí byť prázdne. A kliknite na vašho koňa. Pravým tlačítkom. Bude vám s vami utekať, lenže potom musíte k nemu stále chodiť a musíte sa z nízka matiť, že na ňo budete stále klikať. Potom si vyskúšate, či sa na ňo nedá dať sedlo. Nedá, tak ešte musíte stále na ňo klikať ľavým tlačítkom, aby ste ho skrotili. Takže, kde je môj koník? Môže to trvať aj dosť dlho, takže zatiaľ vám to ukážem. Takže už myslím, že mi dal tie srdiečka. Takže stlačte Shift, pôjdete ku koňovi. A teraz sa vám objaví také, že tu budete mať koňa vlastne. A teraz mu dáte zlaté brnenie. Ale čo som spravila? Nie, ja som to nechcela spraviť. Takže ako som pravila, dáte mu sedlo, brnenie. Teraz ku nemu pôjdete, tlačíte na ňo ľavým tlačítkom. Tak super, môj kon spadol do vody, takže totižto každý kôň môže skakať inak. Takže už vlastne sedíte na tom koňovi a iba ho ovládate. Tak, dúfam, že ste to pochopili, aspoň nejako. Je to proste jednoduché, ja som to tiež nechápala, len potom som do toho prišla. Môžete si niekde vytvoriť aj stáňu, ak by ste chceli. A ja si určite niekde spravím. Môžete. Takže, ďakujem, že ste si pozreli tento diel a váš koník by mal vyzerať, aký má sedlo aj nejak takto. Takto presne nie, ale takto. Takto. Ďakujem, že ste si to pozreli. Takže zatiaľ sa majte. Uvidíme sa na budúci. Čaute. Dajte like.